Teraz! Vítam vás prinášam v ďalšom challenge. Tento challenge je nazvaný 7 sekúnd challenge, čo znamená, že dostane každý z nás jednu úlohu, na ktorú má iba 7 sekúnd. A pokiaľ ju splní, pokiaľ ju nesplní, tak sa spozná s dobrým kamarátom našich domových bezdomovcov, s touto originálnou fresh borovičkou, ktorá je jedna z favoritov. To je naša pomsta z lesa, tak si dáme trošku ihličia. Čo, ideš domov, čo to môžeš? Tak, ako bude tento challenge prebiehať, jeden z nás bude rozdávať úlohy a ten druhý bude príjmať a bude sa snažiť splniť tú úlohu do 7 sekúnd. Jediné pravidlo tejto hry, nemôžeš povedať nie, musíš to skúsiť. Ak povie nie, tak pije dvakrát. Máš 7 sekúnd na to, aby si zožral celý rožok. Prečo takú úlohu mi dávaš teraz nie naraz? 3, 2, 1, poď. Ale aj prehltnúť. Stop! Stop! Tam sa pozri. Tak pán Jakobsen to nestihol. Teraz ako jeho hlavná ňamka. To je borovička, hej? Aby také veľké na to. Netreba ti vodu. To je dobré, to ti netreba. To ti netreba. Á, kurva, to je hnus. Robo, máš 7 sekúnd na to, aby si mi vymenoval 4 prezidentov USA. Obama, George Bush, Kennedy? Nie. Konec! Obama, Kennedy, Donald Trump teraz napríklad. Joj, no. Je to tvoje. Veveričky sa v horobe obracajú, že si im zjebal strup a teraz ho piješ. Dobre, Marek, čiže máš 7 sekúnd na to, aby si vyzul a zase potom na veľkou ponožke. 2, 1, poď! Že si skončil. Však mám, Neskoro. To máš za to, že máš dole ponožky. Nedáke. Uži si to. Ani tebe to nebude treba, Marek. Takže Mišo, máš 7 sekúnd na to, aby si dal nohu za hlavu. Poďme na to, no poďme. 3, 4... To... Ale musel si skúsiť, si sám povedal. Piješ 2? Kraj. Eržík má teraz 7 sekúnd na to, aby tento citrón zjedol celý. Zjedol. No, majú do žalúdka. 3, 2, 1, teraz. To je, či nevieš, že sa ma namočil do tej ovačky od kapusty? 6, stop. 7. Dobre, Mišo, máš 7 sekúnd na to, aby si navliekol kondom na hlavu. To čo je? To čo je? To prečo tam je také? Fuj. To si na hlavu nedá. No dokonca kondomy po záruke mám. Nie, fuj si, 3, 4... Počkaj, druhý pokus. 4... Do matky. Ale to platíš, ak to máš. Robo, máš 7 sekúnd na to, aby si zjedol túto lyžičku škorice. 3, 2, 1, poď. Stop! Čo sa deje? Jaký problém, kapitán? Toto prilepí, ne? Všade. Nie, to ani otvoriť ústa nemôžem. Marek, mám pre teba úlohu. Vypiješ kolu, vypiješ to z kondomu. Myslím, že toto je pre teba. Na to. A teraz takto nalejeme. Si bojím. 3, 2, 1, štart. Stop. Nebude z teba dobrý polikač. Polovica sa síce vyliala. Úlohu, čo som mal na mysli? Šňupnúť škoricu do nosa. Ri. Však to až tu cítim. Škoricový mozog. Úlohu splnil.
To je fakt nepríjemná challenge toto. Čiže tvoj challenge na 7 sekúnd je to, že si vezmeš za hrsť takéto kapusty. Najprv si z neho potrieš tvár trošičku a krk a potom ju zješ. To smrdí. Oh. A nové pravidlá, lebo teraz sme to boostli, že ten, kto nesplní, pije 2. A keď odmietne splniť, tak pije 4. 3, 4. Papkaj, Kupko, papkaj. 5, 6. 7. Ale nedigol to. Ale za tú obetu. Ja hovorím, keď by sa dal dať do videa smrad. No, ale tiež to nezjedol. Však nie, preto pije 2. Povedal si prehodnú či nie? No povedal som, že by si to mal zjesť. Dobre, tak potom pijem. Tak furt lepšie to je zjesť, ako to šňupnúť. Čo sa tváriš, jak bambuľa, ty? Všetko je poprvýkrát, ne? Asi nejaký chrúmkavý. Však to je čím ďalej tým horšie. Pán Jakobsen má teraz za úlohu do 7 sekúnd zjesť veľkú lyžicu pepru. Chod do piče. Ja, jak som ho malý, nedával tento ujo stále peper na cumník. Odtedy nenávidím peper. 3, 4. Ňam, ňam, ňam. Nezapíja! Hej, to nebolo v pláne! Kurva. Jak už platí. Zapí to borovičko, to bude chutiť. Však mne zhorí žalúdok, chlapci. Skúsi dať tú kapustu. No, ja tam v nose. Možno škorica tomu pomôže. Dajaká poputkovaná. Poputkovaná. 3, 4. A ideš poriadne. Dávaj. Druhá lyžička. No už prešlo. Čo tam je? Čo sa tam dali? A to je peper. Menuj mi 5 zmyslov, ktoré má človek. Za 7 sekúnd. 3, 2, 1, štart. Čuch, hmat. Oči. Výzor, neviem. Výzor! Oči, výzor. Nesplnil. Marek, mám pre teba mega špeciálnu bojovú úlohu. 7 sekundový challenge pre teba špeciálne vymyslený. Zoberieš si Pepsi Colu. Áno. Stačí, že by si vypil polovicu na 7 sekúnd, ale na balkóne. Bez trička. Raz, dva, tri, ideme, poď! Ale ráta to takto. Stop! No, Sa mi nepáči. ty si taký miešač. Máš 7 sekúnd na to, Kubo, že ti zmiešam kolu s pivom, s vínom a s vodkou. Do tohto. Diváci, malina, borovička, pivo, Pepsi a víno. Čo? Vy skúci. To je hnusné. 3, 2, 1. Si bohyňu. Titanic. Do p***. Dobre, spravil to. Dal to. Počkaj, kameru. Fuj. Musíš namočiť rožok do vína a zožrať ho celý. Ty si blázon. Namočíme si rožok do vína a ten rožok zjem. 3, 4. Nie do toho, nehoplá. Fuj, to čo je? To je hnus. To bol najhorší živote, čo som mal pustok asi. Robo, mám pre teba dve správy. Jedna je dobrá, jedna je zlá. A dobrá je, že budeš jesť chrumky. A zlá je, že budú namočené v pive. A to pivo budeš musieť vypiť. Dámy a páni, chrumky s pivom. Počkaj, hej. 3, 2, 1, poď! Fuj! Oh, shit. Zoberieš si kapustu, dáš si do úst a 10 servítok do úst a páne požúva 10 sekúnd. Čo? Čiže 10 si daj. Ty si ne? Dobre, a teraz
Dobre, tak aby si mal miesto, hej? No, Dobre. daj rýchlo. Rýchlo. Raz, A žuvaj. žuvaj. No, už. Á, svoj boží OK diváci, to bol 7 sekundový challenge, v ktorom sme obstali všetci statočne. Snažili sme sa zvládnuť všetky challenge, ale nevždy to vyšlo, tak preto momentálne máme sebe viac ako liter a niečo, ale to je všetko v poriadku. Milí diváci, partiaci naši moji, ak sa vám video páčilo, hoďte like a ak ste sa ešte nestali našim odberateľom, čiže parťakom, oh fuck. Ak ešte nie si ty práve ty našim odberateľom, subscriberom, parťakom, tak klikni sem na Marekovú hlavu a potvrď odber na náš kanál. Práve teraz klikaj sem a potvrdzuj odber, stan sa našim parťakom. Diváci, vidíme sa u ďalších videí, držte sa, čaute sa, majte sa. Robo, daj ruku na objektív, lebo mi sa nechce. Na objektív sa musíš dotknúť. Zvuk, poď. Poď, dotkni sa objektívu. Hej. Haló.